Určenie množiny pomocou charakteristickej vlastnosti. Ako sme už videli v predchádzajúcich učivách, tak množinu možno určiť vypísaním jej jednotlivých prvkov. Vypisovali sme prvky množin, ktorých nebolo príliš veľa. Keď ich bolo do 10, tak sa to dalo, ale keby ich bolo 10 miliónov, tak to je veľmi, veľmi nepraktická metóda na určenie prvkov množiny. Existuje však efektívnejší spôsob určenia množiny, a to konkrétne určenie množiny pomocou charakteristickej vlastnosti jej prvkov. Takže definícia 3.1. Určenie množiny pomocou charakteristickej vlastnosti. Zápis, množinová zátvorka, x, zvislá palička a niečo, sa používa na označenie množiny všetkých prvkov x takých, že platí toto niečo. Kde niečo predstavuje opis charakteristickej vlastnosti. Čiže toto je taká šablóna, ktorá sa používa pri tomto spôsobe zápisu množiny. Napríklad, takéto označenie, množinová zátvorka x z palička, minus 3 je menej ako x a to je menšie alebo rovné ako 2, čiarka, kde x je z r, konec množinovej zátvorky, tak takéto označenie charakterizuje, úplne opisuje množinu nekonečného množstva hodnú od x reálnych čísel, ktoré majú túto vlastnosť. Toto je ich vlastnosť. Toto tu. Čiže toto tu, to je vlastne, tu sú tie tri bodky, ktoré boli spomínané tu vyššie. Hej. Čiže to je nejaký opis vlastnosti týchto čísel. Čiže množina všetkých x s touto vlastnosťou. A čo je tá vlastnosť? Tá vlastnosť tých x je taká, ktoré sú v tejto množine, že musia byť väčšie ako minus 3, menšie alebo rovné ako 2 a navyše to musia byť reálne čísla. Čiže toto tu je celé, to je tá vlastnosť tých, tej, prvkov tejto množiny. Čiže ako to tu píše v texte, táto množina predstavuje množinu všetkých reálnych čísel x, takých, že x leží medzi minus 3 a 2, vrátane 2. Všimte si, že to slovné prečítanie, keď to chcete slovne čítať, takýto zápis, tak je to stále, že množina a sú tam kľúčové slova všetkých nejakých čísel a teraz takých, že. Takých, že. Čiže za tou frázou takých, že ide opis tej vlastnosti. A množina čoho? No, čísel. A akých čísel? No, reálnych, lebo tuto je uvedené, že x je z R. Dobre? No, a teraz. Táto množina môže byť znázornená na číselnej osi. Na to budeme používať také, taký, takéto obrázky, ako je tento. Čiže nakreslíme si či, číselnú os, označíme ju symbolom x, lebo to sú čísla x na tejto osi nakreslené. Nájdeme si tam niekde, kde je hodnota minus 3, to je táto čiarka, hodnota 2, to je táto čiarka a tou farbou je nazor, znázornená množina všetkých reálnych čísel, ktoré sú s touto vlastnosťou. Všimnite si, že táto zelená čiara sa sklada z nekonečného množstva bodov, lebo sa bavíme o číslach reálnych. Tam nie sú len čísla minus 2, minus 1, 0, 1, 2, ale aj aj 1,993, 1,997 a tak ďalej. Čiže tu je strašne veľa čísel, nekonečne mnoho čísel. No a teraz, aby sme povedali, že minus 3 do tej množiny nepatrí, lebo x musí byť väčšie ako minus 3, čiže nemôže byť x rovné minus 3, tak aby sme to povedali, tak dáme, alebo vyjadrili, tak dáme tam prázdny krúžok. Čiže prázdny krúžok pri minus 3 znamená, že číslo minus 3 nie je zahrnuté do tej množiny. A aby sme povedali, že dvojka je členom tej množiny, že patrí do množiny, tak dáme plný krúžok, lebo tu je napísané, že x môže, má byť menšie alebo rovné dvojke. Čiže môže byť rovné dvojke. Aj tu je to napísané slovne, že sú to všetky čísla x ležiace medzi, medzi minus 3 a 2, ale vrátane 2, čiže 2 je zarátaná. Hodnota 2 je zarátaná. Čiže budeme používať tento spôsob grafickej reprezentácie takýchto množín, že keď ich teda členov tej množiny je nekonečne veľa, keď sú to reálne čísla, tak budeme kresliť takéto úsečky, úsečky pozdĺž číselnej osy a konce úsečiek budeme označovať buď plným alebo prázdnym krúžkom podľa toho, že či daný kraj úsečky, číslo na kraji tej úsečky patrí do množiny alebo nepatrí. No, teraz je tu ešte jedna taká praktická poznámka. Ak sa nepovie inak, ak sa nepovie inak, tak budeme automaticky predpokladať, že máme dočinenia s reálnymi číslami. Čiže túto množinu, ktorú som tu mal napísanú, môžem zapísať skrátenie aj takto. Že to je množina všetkých x, takých, e, taký, že minus 3 je menej ako x a to je menej alebo rovné ako 2. A rozumie sa samo sebou, že sú to čísla reálne. Čiže túto koncovú časť, že x je z r, pokiaľ chceme hovoriť o reálnych číslach, tak nemusíme písať, lebo sa to myslí automaticky, hej? že sú to čísla reálne. Ak sa nepovie inak, lebo môžeme rátať ako v ďalšom príklade, že to nechceme reálne čísla, ale že chceme nejaké iné. Takže poďme sa pozrieť na ten ďalší príklad, ktorý je tu. Toto tu je zápis množiny množiny všetkých x, takých, že x je celé a leží medzi minus 5 a 5. Je väčšie ako minus 5 a menšie ako 5. Čiže prečítame to, že je to množina všetkých celých čísel x, čiže preto celých, lebo toto, z je celé, množina všetkých celých čísel, čiže to je množina všetkých celých čísel x, takých, že x leží medzi minus 5 a No a keďže to sú len celé čísla, tak grafické znázornenie takej množiny bude obsahovať os x a na nej bodkami vyznačené tie celé čísla, ktoré do toho spadajú do tej množiny. Čiže rozhodne to nie je číslo 5, pretože číslo 5 nie je menšie ako 5 ani to nie je číslo minus 5, lebo minus 5 nie je e, väčšie ako minus 5. Takže sú to len tieto vyznačené čísla. V tej množine máme čísla minus 4, minus 3, minus 2 a tak ďalej až po číslo 4. Keď ich zrátate, máte tam 9 čísel. 9 čísel to znamená, že táto množina je konečná. Na rozdiel od tejto predchádzajúcej množiny, ktorá obsahovala čísel toľko, koľko má bodov táto úsečka zelená, čiže nekonečne veľa, a to teda je množina nekonečná. Dobre, takže máme geniálny spôsob, veľmi šikovný spôsob opísania množiny a to pomocou charakteristickej vlastnosti a tohto šikovného zápisu. Čiže je to stále tá istá šablóna, množinové zatvorky X, zvyslá palička a uvedenie charakteristickej vlastnosti, konec množinovej zatvorky. To je celé. Poďme sa pozrieť na príklad. Príklad 3.1. Zapíšte množiny znázornené na obrázkoch pomocou ich charakteristickej vlastnosti. Tak poďme sa pozrieť na situáciu po A. Prvá vec, čo nám udrie do oka, je, že táto množina je konečná, obsahuje len isté čísla. Tak ja by som ich samozrejme túto množinu mohol vypísať, všetky tieto čísla. To sú len 4, takže nie je to veľa práce. Ale ja namiesto toho pôjdem na zápis pomocou charakteristickej vlastnosti. Takže táto množina je množina všetkých takých x, že. No a teraz skúsme nad tým porozmýšľať. Všetky tieto čísla sú medzi 0 a 5, čiže napíšem 0 je menej ako x a to je menej ako 5. A dám čiarku a poviem, že teda myslím len čísla celé. Hej? Čiže x patrí do z. Hej? x je zo z. A uzavriem zátvorku. Toto je ten symbol toho z. Čiže to je množina všetkých takých čísel x, že 0 je menej ako x a to je menej ako 5, kde x je celé. Samozrejme, tu existujú aj alternatívne zápisy. Môžeme napríklad to napísať takto, že to je množina všetkých čísel x, takých, že, a môžem to napísať, že 1 je menej alebo rovné ako x a to je menej alebo rovné ako 4. Hej, 4 je najväčšie také číslo. Čiarka x patrí z. Áno. Čiže množina všetkých celých čísel takých, že x je väčšie alebo rovné ako 1 a zároveň menšie alebo rovné ako 4. Viacej spôsob teda máme. Môžeme pozrieť ostré nerovnosti, prípadne neostré, to je na nás. Poďme na B. Čo nám tu udre do oka je, že toto je úsečka má nekonečne veľa bodov, to znamená, že toto je nekonečná množina, čo je tu pred nami. Je to množina reálnych čísel, nie len celých. No a môžeme sa pokúsiť ju zapísať. Čiže píšem zatvorka, množina všetkých x, takých že, a teraz sa pozriem, hranice sú minus 2, tam je, že je menšie, x musí byť väčšie alebo rov, väčšie alebo rovná ako minus 2, tá rovnosť je možná, lebo minus dvojka je, má plný krúžok, čiže patrí do tej množiny. A x je zároveň menšie ako 6. Rovnosť tu nie je prípustná, lebo je tu prázdny krúžok. No a teraz buď tam dám čiarka a x je z r, alebo alternatívne môžem to napísať tak, že množina všetkých x takých, že minus 2 je menej alebo rovné ako x a to je menej ako 6 a to je všetko. Lebo keď sa tu na konci neuvedie, že z akých čísel, tak sa automaticky predpokladá, že ide o čísla reálne.